Som Salesián a som rád, pretože aj cez toto povolanie si tak uvedomujem, že môžem slúžiť Bohu a mladým. A toto je aj vlastne dôvod, prečo som tým Salesiánom. Keby som nebol stretol Salesiánov, tak asi môj život by bol celkom iný. Som vďačný Pánu Bohu za dar povolania a som vďačný, že som práve Salesián, lebo v tomto povolaní si tak uvedomujem, že Pán Boh mi dal možnosť zakúsiť jeho lásku a nebyť ľudí, ktorých som stretol, tak môj život by bol celkom iný. Pamätám si, že prvé stretnutie so Salesiánom bolo práve ešte za čas, alebo tesne po totalite, keď som s veľkou trémou a strachom ma zavolal spolužiak Salesiánom a šiel som k ním ešte na byt. Otvorili sme dvere a ma privítal taký veľký, vysoký, dlhý Salesián a mi povedal takú vetu, ktorú som si zapamätal dodnes, teda, že podobá sa na svätého Dávida. Vtedy som ešte, poviem pravdu, ani veľmi nevedel, že kto bol svätý Dávid, alebo ako vyzeral svätý Dávid, ale to ma tak veľmi oslovilo, že ten Salesián si ma tak všimol a sa so mnou rozprával. Bol to Páľo Seman. Ďalší Salesián, ktorý ma oslovil svojim životom, tak to bol Slavo Švihra, vlastne pri ktorom sme zažili veľa pekných, radostných chvíľ a taktiež Stáno Seman. Bolo to v Humenom, kde sme prežili takú rodinnú atmosféru a tam som videl, že Salesiáni, ktorí sú tam, tak nie len teda rozprávajú Pánu Bohu, ale žijú s ním. A toto bol jeden z takých motivov, prečo byť Salesiánom. Ďalší motiv pre povolanie bolo to, že vždy som mal túžbu robiť niečo pre druhých. A práve to povolanie, alebo to uvedomenie si, že Pán Boh si ma povolal, aby som slúžil jemu a aj blížnym, tak to ma tak podnietilo, aby som ďalšie roky svojho života venoval práve životu v komunite a život s mladými. To, že som Salesián, tak je to pre mňa také veľké vyznačenie a dáva mi to také viaceré istoty. Prvá istota je tá, že Pán Boh so mnou už od večnosti počítal. A je to pre mňa veľké vyznačenie. Druhá vec, že je pre mňa veľkým ziskom a naplnením a radosťou žiť s bratmi v komunite. A taktiež salesiánsky život mi dáva príležitosť konať dobro pre mladých, byť s mladými, byť im k dispozícii a vlastne celý môj život môže byť takým poukázaním, že povolanie je Boží dar, ktorý sme si ničím nezaslúžili a že každý má povolanie, len je dôležité rozpoznať ho a vykročiť s veľkodušným srdcom. Pán Boh povoláva aj dnes a povoláva rôznym spôsobom. Tu je len dôležité byť citlivý na Božie oslovenia, Božie vnúknutia. Takže prajem mladým, aby vždy dokázali tak spolupracovať s Duchom Svätým a aby dokázali
mať veľkodušné srdce.